Každý lekár potrebuje laboratórium, na ktoré sa môže spoľahnúť. Laboratórium, v ktorom inovácie nie sú otázkou budúcnosti, ale každodenným štandardom. Laboratórium, ktoré má skúsenosti, aby vedelo poradiť a pomôcť zvládnuť nové postupy. A čo je najdôležitejšie? Laboratórium, ktoré dodržiava termíny a má férové ceny. Sme JS-Lab, najväčšie zubné laboratórium v Českej republike a na Slovensku. Volám sa Jiří Sedláček a JS-Lab som založil pred 30 rokmi. Dnes u nás pracuje 40 technikov a viac ako 50 ľudí v tíme. Aktívne s nami spolupracuje vyše 400 zubných lekárov, približne 65% v Česku a 35% na Slovensku. Práve na Slovensku spolupráca dlhodobo rastie. Digitalizácia to napreduje rýchlejšie v ambulanciách ako v laboratóriách. Lekári tak často hľadajú partnera, ktorý im pomôže držať krok a mnohí z nich volia nás. Dajte nám šancu a ukážeme vám, aký je rozdiel, keď všetko funguje tak, ako má. Uvažujete o obstaraní intraorálneho skenera, ale nie ste si istí, ktorý si vybrať, alebo či sa to vôbec oplatí? Vo vašom regióne zorganizujeme školenia, na ktorých vám predstavíme výhody intraorálneho skenovania v každodennej praxi. Príďte si skenery vyskúšať a využite zvýhodnenú ponuku na ich nákup.